Naše šteniatka majú 4 týždne. Sučka a psík majú po 1030 gramov. Ďalšia sučka a psík majú po 1000 gramov. A jedna sučka má 970 gramov. Dnes ich boli pozrieť budúci majitelia. Pekne sa im predviedli. Boli veľmi hravé a živé. Už sa naháňajú, chytajú si uška, hračky. No, sú zlaté.